Predjarný rez malín a černíc, to je téma, o ktorej sa dnes budeme rozprávať s pánom Komžikom. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže, čo je to za rez, kedy sa robí a ako sa robí? Robí sa práve v tomto období, po uplynutí zimných mrazov. Maliny a černice sú v tomto pomerne nenáročné, že stačí robiť len tento jeden rez do roka, ktorý je úplne postačujúci pre ne. Môžeme si ukázať na černici. Dobre. Takže černica vytvára veľmi veľké výhony. Toto, čo vidíme, tak je jednoročný výhon, ktorý narástol počas vlaňajšieho roku. Čiže v prvom rade sa poodstraňujú všetky vyrodené konáre, takisto všetky poškodené konáre, všetky nedostatočne vyzreté. Ponechávajú sa takéto výhony a aj to sa necháva maximálne 6 až 8 kusov na jednej rastline. Všetko ostatné ide preč. Čiže pokiaľ máme takto vyčistenú tú černicu, že ostalo 6 až 8 takýchto výhonov, tak pristupujeme ešte k rezu tejto časti. Všetky tieto púčiky sú rodivé, čiže kebyže tieto konáriky nezrežeme, tak celé by boli zarodené. Áno. No ale táto nadúroda by následne viedla k zmenšovaniu plodov. Takže ju skrátime. Rieši sa vlastne skracovaním týchto postranných výhonov na nejakých 15, 20, 30 cm maximálne. Existuje pravidlo podľa centimetrov alebo podľa tých púčikov? Skôr podľa síly rastu, pardon. Čím dlhší výhon necháme, tak tým menšie plody nám na to dozrejú. Čiže keď chceme čo najväčšie plody, tak treba to skracovať čo najviac. No a následne skrátime aj stredník, ponechávame ho tak, aby sme dokázali s tou rastlinou manipulovať, pekne ju vyväzovať, aby nám to nešlo do výšin a aby aj na tom skrátenom mieste to ešte bolo dostatočne pevné. Keby sme to neurobili, rastlina by veľmi zahustla, čo by viedlo samozrejme k rozširovaniu plesní, pretože rastlina musí byť vzdušná, no a samozrejme k menšovaniu plodov. Celkovo by bola neudržateľná v raste a celkovom ošetrovaní. Je potrebné ho riešiť každoročne od výsadby. Dobre, poďme teraz na maliny. Klasická malina sa vyznačuje tým, že v prvom roku nám narastie klasický malinový výhon. To je klasická, áno? Áno. A takto vyzerá v následnom roku. Čiže v jednom roku narastie, v druhom roku rodí. Tuto vidíme už odrodenú sadenicu, ktorá je vyslovene už na prvý pohľad. Je to drevo mŕtve, škaredé, odrodené. Takéto výhony sa odstraňujú úplne celé pri zemi. Čo sa týka mladých jednoročných výhonov, tak tie tiež najskôr zredukujeme na nejakých 6 až 8 kusov na 1 meter dĺžky. No a následne sa poskracujú na nejakých približne 120 cm a v aktuálnom roku nám prinesú úrodu. Zase o rok sa budú odstraňovať a nahradia ich nové, ktoré vyrastú tento rok. Vidím tu ešte jednu halúsku. Čo to je? Tu sa jedná o tzv. Remontantné maliny. Sú odrody ako je polka, polana, pokusa, ktoré sa vyznačujú tým, že rodia už v prvom roku. Áno. To znamená, že vyrastie na jar výhon, ktorý cez leto začne rodiť a rodí nám až do mrazov. Čiže on vyrástol tento výhon od jary, tuto vidíme výhony, ktoré nám priniesli ešte v danom roku úrodu. Pri týchto odrodách je rez veľmi jednoduchý, spočíva v odstránení celých rastlín, čiže kvázi v pokosení toho porastu od zeme každú jar. Odstrieme ho úplne pri zemi. Dáme ho preč, ostane tam čistá pôda a malinovisko začína svoj nový život každou jarou. A do leta opäť narastie do tej výšky. Opäť narastie a zase sa môžeme tešiť na plody. Super.